Zdravím všetkých, moje meno je Sobkejska a ja vás vítam pri ďalšom videu. OK, čiže dnešné video bude také vlastne videjko, kde by som sa vás aj chcel spýtať, vlastne čo mám natáčať. No nebude to úplne tak, že sa vás tu budem pýtať proste čo mám natáčať alebo tak, pretože ak viete, tak teraz som asi 2 týždne nevydal video, za čo sa chcem ospravedlniť, už dlhšiu dobu nebolo. A viete, no teraz bolo také obdobie, že sa uzatvárali v škole známky a také rôzne veci, takže som bohužiaľ nemohol natočiť žiadne videjko. Ale tak rozhodol som sa, že natočím toto video, pretože by som chcel odštartovať novú sériu. Ale ja neviem, akú sériu by som mal odštartovať, nejakú taká, čo by sa vám aj páčila. Čiže v popise tohto videa budete mať Strawpoll Me a budete tam mať nasledujúce hry, ktoré vám hneď teraz poviem. OK, čiže za prvé, tuto budete mať GTA San Andreas Stunty. Takže jeden z vás, divák nejaký mi písal, že by som mal natočiť GTA San Andreas Stunty. Ale ak teda môžete hlasovať za túto vec a chcete, aby som točil GTA San Andreas Stunty, ale chcem teda povedať, že v stuntoch vôbec neviem nič, takže ja som úplný noob v stuntoch, takže ako bolo by to pre mňa také, že by som veľa stuntov nevedela, ale o to by to bolo možno aj zábavnejšie, že by som nevedela, chytal by som pri tom rage a tak. Ale teda, tí, čo chcete, tak môžete hlasovať za stunty a budem proste točiť rôzne stunty. Na každý diel si vyberem pár rôznych stuntov zo San Andreas. OK, druhá možnosť je vlastne taká možnosť, ktorú som už aj točil a je to GTA San Andreas single player. Myslím si, že túto možnosť veľa z vás nebude dávať, ale možno, že to niekto z vás dá, pretože viete, ja som San Andreas kedysi točil a mal som asi prvé 2 diely. Iba že sa mi stala taká vec, o ktorej som už veľakrát hovoril. A to taká, že jeden diel sa mi bohužiaľ nie že nenahral, ale kúsok z neho sa mi aj nahral. Teda skoro celý diel sa mi ale nahral, ale hlavný problém bol ten, že som tam mal pustenú copyrightovú muziku, teda cez rádio a to som si bohužiaľ nevšimol, takže YouTube mi to video zablokoval, no a nejak vtedy som chcel, že niekedy si povedať, že proste chcem spraviť tú sériu, ale nestalo sa to, čiže môžete hlasovať za San Andreas single player sériu príbehovú, ak teda chcete. OK, tretia možnosť je Minecraft, vlastne Minecraft séria Skywars. Podľa mňa si túto sériu niektorí pamätáte, a ak nie, a ak ste tu noví alebo tak, alebo ak proste neviete, čo je táto séria, je to proste normálny Minecraft Skywars, ktorý som točil na rôznych serveroch, ako je napríklad The Rage Games, ale v poslednej dobe to vlastne nevyšlo. Nebola by to nová séria, len by to bolo pokračovanie v podstate tej série, pretože ja už som ju tak ako keby ukončil, no samozrejme pokračoval by som v tých dieloch, ale viete, v poslednej dobe ma ten Minecraft vôbec nebaví, proste ma ten Minecraft nejak omrzel, takže aj preto vlastne neboli videá z toho Minecraftu, takže ale môžete hlasovať za Minecraft Skywars, keď chcete. OK, ďalšia vec je opäť Minecraft a tentokrát je to Minecraft troška iný, ako ste nie zvyknutí, ale proste to by bola Minecraft, ale nebola by to vlastne, že Skywars alebo tak, bola by to úplne iná minihra, ale nechcem tam dávať určitú minihru, že nejakú konkrétnu, ale chcem tam dať proste, že Minecraft minihru, to už by ste si mohli vyberieť, kebyže to bolo nejaké také, takže môžete hlasovať aj za toto. OK, ďalšia je to vlastne taká séria, ktorú by som aj chcel točiť, lenže viete, točilo to strašne veľa československých youtuberov aj iných zahraničných, tak som sa zatiaľ teda ju nenatočil a chcel som to spraviť nejakú takú sériu. A je to teda hra Tube Tycoon, no a samozrejme, ak chcete za ňu, tak kľudne môžete za ňu hlasovať, že by som z toho spravil takú menšiu sériu a chcel by som tam proste pokročiť nejakú určitú hranicu sledovanosti, alebo aby proste som vám toho ukázal nejak viac, lebo niektorí youtuberi už fakt to točia, väčšina sú iba tak na začiatku, teda niektorí už aj troška viac, tak by som vám proste točil z tohto sériu. OK, ďalšia vec je opäť GTA San Andreas a tentokrát je to vec GTA San Andreas, že by som natočil teda GTA Samp, čo ak neviete, tak je to GTA San Andreas multiplayer a natáčal by som to na serveri VTLS, ktorý podľa mňa niektorí z vás už poznajú a je to teda asi najlepší podľa mňa server na Samp,
vlastne a točil by som na ňom rôzne také videjka, kde by som vlastne sa zoznamoval s tým serverom, lebo ja už na ňom hrám trošku dlhšie a ukazoval by som vám rôzne joby a tak, že proste ako sa tam dá zarobiť alebo také nejaké veci, ale samozrejme to je iba ak chcete, pretože nemyslím si, že každý by chcel proste to GTA San Andreas z tohto práve, ale rozmýšľal som nad tým, že by som to mohol spraviť, teda je to na vás, ale rozmýšľal som nad tým, pretože to sa ma v poslednej dobe dosť baví a je tam podľa mňa veľa vecí, čo by som mohol tak komentovať a niečo k tomu povedať. Aj keď to točil už Zedy a Byron, ale tak no, viete. A posledná vec, ktorú vlastne som sa rozhodol, že by som mohol dať do tejto kategórie, teda do tohto videa vlastne, tak to je vlastne trolling hráčov na San Andreas. A vlastne viem, že strašne veľa ľudí točilo trolling hráčov, či už na Minecraft alebo na rôzne iné hry. Ale ja som sa rozhodol, že by som to mohol urobiť v San Andreas, predsa som to už nejak veľa ľudí nevidel. V podstate som nevidel moc trollovanie proste. A v poslednej dobe som teda zistil, že na Samp sa dá veľmi, veľmi dobre trollovať a je to podľa mňa dosť veľká sranda, keď tam môžete trollovať napríklad s RC modelmi alebo s rôznymi takýmito vecami, napríklad s vozidlom Tampa, kde môžete trollovať hráčov, proste, že mu tam dáte bodec, alebo ako sa tomu hovorí, a proste prepichne mu to gumy. A sú takéto rôzne veci, takže neviem, či by z toho bola séria, ale ak chcete, tak hlasujte za toto. OK, takže to je už naozaj všetko a samozrejme okrem série príbehov alebo série Back to Los Santos, série Q&A, neviem ešte aké rôzne série, tak samozrejme chcem tomu ešte nejakú. Takže tak nejak a keďže je ich tu trošku viac, tak možno spravím, že prvé dve, čo budú mať najviac a keď budem mať nejaká narovnako, tak proste skúsim si vybrať, čo je dosť pravdepodobné, že nejaká bude mať napríklad jeden a ďalšie tiež, takže hlasujte za to proste, čo si myslíte, že by som mohol natočiť. No a takže budem medzi tým točiť samozrejme aj Q&A a tieto všetky videjka, takže dúfam, že na leto to nejak proste začnem točiť nejakú tú novú sériu a zároveň tieto, čo tu mám. OK, takže to je už naozaj všetko. Ja sa s vami lúčim, majte sa pekne, užívajte si života, môžete dať like, ak sa vám toto video páčilo, môžete napísať komentár, čo si myslíte o tomto videu a samozrejme mi môžete dať aj odber, ak ste tu noví, alebo proste ak ma chcete sledovať aj naďalej, takže ja sa s vami už naozaj lúčim, majte sa pekne a ahoj!